Som rád, že sa nám podarilo dokončiť cyklochodník, ktorý začína vlastne pri hoteli Jánošík a skončí tu v Liptovskej Ondrašovej. Urobili sme poslednú etapu asi 850 metrov, ale veľmi náročnú, pretože ide jednak po hrádzi, jednak po podmost, ide v prostredí lužného lesa. Rôzne obchádzky sme museli robiť, naozaj to bolo veľmi náročné, tak som rád, že to máme za sebou. Dĺžka tých cyklotrás je takmer 10 km už na dnešný deň v Liptovskom Mikuláši priamo v meste a na viacerých ďalších pokračujeme smerom na východ do Liptovského hrádku, smerom na západ po hranicu s okresom Ružomberok do Vlách, ale napríklad aj smerom z Liptovského Mikuláša, smerom na Demenovskú dolinu, na Žiarskú dolinu. To všetko pripravujeme a myslím si, že to bude naozaj unikátna agenda. Projekčne máme pripravené už ďalšie pokračovanie cyklochodníka. To znamená, že zhruba 200 metrov odtiaľto v smere do mesta bude križovatka cyklochodníková. Cyklochodník sa odkloní v smere na hrádzu Liptovskej Mary. Následne bude po nej pokračovať. My ideme cyklochodníkom na kopec nad Ondrašovú. A následne bude cyklochodník pokračovať popri ceste 2/584. A nie ako je súčasť, ale ako bezpečne oddelený cyklokoridor popri tej hlavnej ceste. Ako môžeme vidieť, tak cesta za mňou 2/584 je aj mimo letnej sezóny veľmi frekventovaná a preto som nesmierne rád, že výstavbou cyklochodníka do mestskej časti Liptovskej Ondrašovej dokážeme zabezpečiť nielen domácim obyvateľom, ale takisto aj turistom bezpečnú cestu, či to už do mestskej časti Liptovská Ondrašova, alebo takisto smere ku akvaparku. Z toho dôvodu, že vznikol tento nový cyklopeší chodník. Napriek tomu, že to je malý kúsok, tak je to veľký krok pre cyklistov, pre všetkých cyklistov, nielen tých, ktorí tu bývajú v Liptovskom Mikuláši, ale pre tých, ktorí sem prídu a chcú si prejsť do prekrásneho prostredia, pokračovať ďalej v Liptovskom Mikuláši, prejsť sa do mesta, oddychnúť si, občerstviť sa, alebo prípadne potom ísť na vlak. To všetko práve táto cyklotrasa v sebe spája. Aj cyklodopravné, aj voľnočasové bicyklovanie. Je to tri v jednom. Je to mestská cyklistická trasa, je to súčasť Vážskej cyklomagistrály, ale zároveň súčasť veľkého 250-kilometrového historicko-prírodného technického okruhu okolo Tatier. Takže bravo, gratulujem všetkým, ktorí sa o to zaslúžili, ďakujem im a teším sa na ďalšie smerovanie tejto cyklotrasy.